tuto máme niečo. Máme tu niečo. Bude štvrtý papierik. Piče, my sme zablúdili. Nekúkaj sa dozadu. OK. Aký papierik, prosím, aký papierik. OK. Žiadny papier. Nie. Prosím, kámo. Bež. Máme... Naspäť. Nie. Čo to kurva bolo? My sme to prešli? Haló? Progress saved. Ľudia, my sme to prešli. My sme v ďalšom leveli. Ňam. Slendy? Najhoršia hra na svete. A jak ma to naplašilo. Nice. Naspäť. Slendy. OK. Tam sa nedostaneme, ľudia, však tam je Slendy. Ty sa smeješ, hej? Ty kokoda. Prosím, čo som spravil? Musím sa dostať do takto... Kurva, vyjebaný. Ham. Dávaj kamo, musíme ísť hore. Elevátor. Kde je ten elevátor? Ja sa nemôžem hýbať. Poďme na to. Žijeme, ľudia. OK. OK. Ty kokot. Tu je. Musíme toto zapať. Svieti to. OK. Musíme sa dostať teraz k tomu generátoru, či čo to je. What? Kde sa? Kámo, bež. Slendy? Prečo mi to robíš? Haló? Išiel by som asi tady to... Neviem, či to je dobrý nápad. Posúvame sa ďalej, tu som ešte nebol. Prosím.
OK. OK. OK, OK. Ide stále za mnou. Ide stále za mnou. Ty kokot skurvený. Mňam, dobro ty, že? Dobro ty ti dávam do papulky, že? Ideme dál, prosím. Cigáň, on beží stále za mnou. Dostať k tomu výťahu. Slendy, please. OK. Máme voľnú cestu. Ty skurvín, si vyjebaný. Pust ma. Svič. Však ja som mu svítil do očí, buzerantovi. Tu je ďalší. Oni mi to vypínajú? Podľa mňa mi to vypínajú oni. Nemám rád tieto zvuky. OK. Please. Nice. Dobre, sme na poschodí. Dúfam, že tu už nebude. Neverím. Netuším, kade mám ísť. Moment. Hento treba odstreliť. Ale nemám pištol žiadno. Nech to vytiahne hore toto. Ešte voľaká záhada tu bude v tom. Musí tu byť niečo. S voľakou lopatou alebo... Ty kokot. Kúkni, však ja sa neviem kade dostať. Moment. Volá, čo tuto musím spraviť? Ty kokot, ja som jaký priebaný. Čo ti jebe? Tak toto nie. Tak toto nedám. Ja nemám svetlo, prečo... OK. Snorlax. Aha. Chápem. To je ďalšia jama. Tu sa aj... Tak toto nedám. A tam sa dá svietiť, ľudia. Haló? Skurvené svetlo. Benzín? Čau, benzín. Tak toto nedám, hoši. Tak toto nedám. Pavúky. Mravce. Žížaly. Svetlo. OK. Čau, ty si... Nie. Prosím. Nie, zas tie zvuky. Chrobáky. Nie, prosím. Toto nedám, hoši.
OK. Svetlo. Flip, flip. Ty si benzín? Ak si benzín, zasmej sa. Hahaha. Tak teba... To zmizlo. Ty kokot. Toto je... Tak toto hoši nedám. Zastaň je. Zostaň. Ty kokot. Pojebaný. Benzín. Vlup. OK. Máme benzín, hoši. A to piče staje to. Otvor. To si robíš piču. V tom kriku behajú pštrosy. Vidíš to? V tom kriku behajú pštrosy. Ja sa bojím pštrosov. Ja tam nejdem. OK. Nepočujem to. Ja nič nepočujem. Ja nič nepočujem. Žiadne pštrosy, žiadne pštrosy, žiadne pštrosy, ja nič nepočujem. Tu je pštros, to nie je pštros. Ideme ďalej, ideme brane, ideme ďalej, ja nič nepočujem, ja nič nepočujem, ja nič nepočujem, ja nič nepočujem, ja nič nepočujem. Brácho, drž sa odo mňa ďalej, ja nič nepočujem, ja nič nepočujem, ja nič nepočujem. Otvor to. OK, zavreli sa dvere. To čo je? Si robíš piču? Svendy? Ale... Len kostol, hej? Tu je Slendy proste. OK. Ty suka malá. OK. Ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, poprípade subscribe. Určite nezabudnite podporiť moju facebookovú fanpage lajkom. Veľmi mi tým pomôžete, budete vedieť viac o mojom streamovaní, kedy streamujem, aké hry streamujem. A určite prídite na môj stream, zabavíme sa spolu. Čaute. Get crazy with somebody. Are you feeling naughty? OK. Nepočujem to. Ja nič nepočujem. Žiadne pštrosy, ja nič nepočujem. Tu je pštros, to nie je pštros. Ideme ďalej, ideme ďalej, ja nič nepočujem. Brácho, drž sa odo mňa ďalej, ja nič nepočujem.